Ahojte ľudia a teraz ideme hrať a som tu so mojou kamarátkou a tuto ideme hrať, že? Ahoj! Ahoj! A hrá sa tak, že tu je Innocent, Príšera a Šerif. Ten šerif musí zabiť Príšeru. A keď ste murder, takže je keby Príšera, tak vtedy musíte zabiť úplne všetkých. Aha, toto je monštrum a musím utekať. Rýchlo. Veľmi, a toto je ona. Teraz skočí. Toto vidíte? Ty si bol kop, alebo to nie si ty? Čo? To si bol ty? Nie, on bol Innocent. Ja. Daj mail. Ideme to. A tuto je tajná miestnosť, ak by ste chceli vedieť. Už vám môžem ukázať. Ja som zasa Innocent. A ty si... Povedz mi, kto je vrah, aby som sa od neho mohla držať ďalej. A ty si... Ja som Innocent. Amen, Mum. Nie, to je spadlo. A chcete vidieť tú tajnú miestnosť? Ak áno, tak napíšte do komentárov. No a ešte vám niečo ukážem, tuto je to. Neviem, kde to je, ale vo všetku je. Slepá ulička. Neviete, kto je vrah. Čo? Kto je vrah? Neviem. Ty brďo, dobre. A kde je to? Počul som toto, kouboja. Hej, to som bola ja, ale som bola. Kde si? Kto ťa zabil? Neviem, prečo som strelila do zlého. Ty si bola šerif. Hm? Aha, máme tu fičku. Aha. No a aha, rýchlo, ideme zase. A ja som... Innocent! To nie je možné. Hej, ja som Innocent, ale ja ti už neverím. Už ho nevidím. Hej, podľa mňa to líbal. No, dáme bank. Factory. Budem mail, lebo tam je už niekto. No tak poďme, prosím. Ja mám, že 3%. 3% byť murder a 2% byť šerif ty. Ja som zase Innocent. What the fuck? Je to možné? Mhm. Nie, oni ma zastrelili. Nie, mňa zabila princesa. Dobre, tuto si môžeme otvoriť čestku. Máme 130. Aha, máme tu spin. No a vyhral. A padlo. Nový spin. Toto sa mi viac páči. Ty si doháľam s nejakým nubom. Á, dáš. Ja som dal Innocent. Ja. Ty si bola aspoň raz, dvakrát šerif. Hej, lebo som si zobrala pištol. Akú? Aha, vidím tam pištol červenú. Ale už neviem. Tuto je šerif. Ešte naháňam som to monster. A vyhral šerif. No kedy už budem niečo? Ale mne to vyšne výsk vtedy, keď na to klikám. Takže budem klikať na monstrum. A uvidíme, či mi to pomôže. Podľa teba? Ja neviem ani, čo som. Som Innocent. Innocent. Tam nie je žádný. Neverím ti. Ja som Innocent. Ak by ste chceli viac možností, tak rýchlo, mňa zabila princera.
Týpeček ma zabíja. Zabij ho. Nie, to tu zabrala. Je tu jeden. On sa stojáva. Dajte go tu, aby také veľké zelené tlačítko. Poďme tancovať. Peterko, No som tu. zase 50 robuxov. Ďalší spin. A jak môžem vedieť, či som monster? To ti tam Takže- Ja som už bola asi dvakrát sheriff, mne sa to už nejak nezdá, Peterko. No, daj. Lebo vždy je ten istý monster, hej? Bo ja neviem. Však vidím, že si monsterák. Aha, ale to je to. Ty si monster, Pedor! Zabil som ťa. Nie. Ale zabil ťa. Ne, ja ho neviem. Zabij toho fialového, on je šerif. Kto? Ten Ty si fialový. šerif. Ja som ho zabil. Dvoch naraz. Dobre, Feďo, Teraz hejte. nebuď celú dobu monsterák, si spomalený. Nie, teraz som prvýkrát. Kde ľudia? Vidím ich. To mám X-ray, ja vidím ľudí. Teraz už len... Je tak. Mám novú pištol. Kto? Ja. A vyhral som to? Nie, ma zastavil. That working, what did that get to me? Raz som nebola Mám strom. To už mám 20%. Mám 2% byť šerifom a 22% byť oné, murderom a aj tak som šerif. Nepočujem ťa. Nepočujem ťa. Dole to máš napísané, potom keď ti to ukazuje, že čo dostaneš, tak pod tým máš také malé centá. Idem zbierať. Akože keď to dneska vydávame, tak to je tak, že zajtra je streda. Takže dneska je streda, takže zajtra sa už ide do školy. Ja som 2 dní, neviem, keď to vidím. Či ty vieš, Feďarka? Asi od dvojčky. Tak by som sa mala ísť aj učiť. Počkáme ešte. Toto je posledné. Chcem byť aspoň raz monster. A kde je tá tajná miestnosť? Čo? Som šerif. Ty si... Ja som loniecant. Neviem. Teraz som bola šerif. Ja som to tušil. Nikto nedostane túto pištolu, bo... No tebe sa tam kráti čas, takže je tvoje. Zobral to. Tak ho zabijem. Dobre. Čo s takým hnusným mne? Ma zabila. Ty si ma zabil. Ale nie krvou. Áno, tu na pevne.
Pozri, aká som frajerka. Toto je posledné kolo, naozaj. Dobre. No a kde je tá skrýša? Ten je tu, že... Čo? Máme na ten. Dobre, už si stovky skápe. Nie, to je môj. A teraz, tá sa vám neúčíme.